Na súťaži Olympia 23-ročná Slovenka Klaudia Kinská predviedla pred domácim publikom skvelú voľnú zostavu a zaslúžene sa tešila z celkového prvenstva. Veľmi dobrý výkon. Brínska z Košíc. Ťahakom podujatia bola súťaž Slovak Pro Fitness Classic za účasti 9 fitnessiek zo Spojených štátov, 2 z Poľska a našej Klaudie Kinskej. Tá zaujala hlavne voľnou zostavou a zaslúžene zvíťazila. Za ňou skončila Američanka Stacy Simpsonová, obe sú nominované na Olympiu v Las Vegas, tretia bola Poľka Kobeliaková. Víťazkou historicky prvej profesionálnej súťaže fitnessiek na Slovensku sa napokon stala slovenská reprezentantka Klaudia Kinská. Košičanka si pred zaplneným hľadiskom vybojovala svoj prvý triumf medzi profíčkami a opäť potvrdila nomináciu na októbrovú prestížnu súťaž Fitness Olympia v Las Vegas. Kinská zaujala rozhodcov výbornou voľnou zostavou i pekne vypracovanou postavou. Tí, čo teda uplynulú sobotu merali cestu do bratislavského Istropolisu, mohli byť spokojní, veď úroveň podujatia vysoko ocenil aj Wayne D'Emilia, hlavný rozhodca z vedenia IFBB.